Deň otvorených dverí sa konal už tradične v Šieho gymnáziu. V prvej časti programu záujemcom predstavili minulosť a súčasnosť školy. Informovali ich o vyučovacom procese, o novom modeli maturitných skúšok, o rôznych formách mimoškolskej činnosti, ako aj o možnostiach ďalšieho štúdia na vysokých školách a univerzitách. Chcel by som sa poďakovať žiakom, študentom i pedagógom, ktorí nás poctili svojou prítomnosťou počas Dní otvorených dverí, ktoré sa konali v utorok a v stredu. Naše pozvanie prijalo takmer 200 účastníkov, čo je pre nás dôležité, lebo od nášho zriadovateľa Nitrianskeho samosprávneho kraja sme dostali povolenie na otvorenie 4 tried, čo je 120 žiakov. Verím, že o rok týchto 120 žiakov aj budeme môcť prijať a otvoríme tie 4 triedy. V tomto roku navštevujú našu školu 565 študentov. Po rokoch zatvorenia maďarských škôl to bola práve naša škola, ktorá bola od roku 1950 otvorená a za posledných 65 rokov sa teraz udeje poprvýkrát, že sa stáva najväčšou vzdelávacou inštitúciou v celom okrese, vrátane základných a stredných škôl. Doteraz sa ešte nikdy nestalo, že by sa najviac študentov vzdelávalo práve na našom gymnáziu. Tí vlani dosiahli naozaj pozoruhodné výsledky, ktoré sme predstavili aj našim nádejným prvákom. Hovorili sme aj o vlaňajšom hodnotení gymnázií na Slovensku, kde naša škola zaujala druhú priečku, čo je pre nás veľmi dôležité. Keďže sa hodnotili slovenské a maďarské školy spolu. Šieho gymnázium totiž už roky patrí medzi naozaj najlepšie školy na Slovensku. V rámci Dní otvorených dverí sme spoločne s mojimi dvoma zástupcami dr. Erzsébet Édes a Tiborom Fonódom predstavili tunajší vyučovací proces. Hovorili sme o odbornej činnosti, aj v tomto školskom roku funguje 47 odborných krúžkov. Predstavili sme tunajší študentský život. Spomedzi zástupcov študentského parlamentu sa Dňa otvorených dverí zúčastnili Zsófia Kálasi, Krištof Meleši, Aniko Juhás. Tí návštevníkom predstavili študentský život, hovorili aj o tom, že na našej škole nielen vyučujeme a vychovávame, ale zabezpečujeme študentov aj možnosti oddychu. Máme pravidelné lyžiarske zájazdy, plavecký kurz a ďalšie programy. Kto má záujem o ďalšie informácie, môže navštíviť našu stránku www.sieg.sk, kde nájde ďalšie dôležité informácie. Očakávame všetkých záujemcov a veríme, že aj o rok otvárame školský rok so 120 prvákmi, keďže presne takýto počet našich študentov v tomto školskom roku maturuje. A tak by počet našich študentov neklesol a ostali by sme na úrovni viac ako 560 študentov.